Buongiorno, ciao tutti! Trendové a štýlové SUV Fiat 600 je na Slovensku už nejaký ten piatok. Ponúka dve verzie, čistú elektrickú a hybridnú. My sa dnes budeme venovať tejto elektrickej verzii. Mimochodom má najvyššiu výbavu, nazývanú La Prima. Základ tohto auta tvorí neprehliadnutelná karoséria a predovšetkým zvodný pohľad týchto nádherných LED svetiel. Vlastne všetky svetlá sú LED. Denné svietenie, smerovky, stretávacie svetlá, predné aj zadné. A aj automaticky prepínané diaľkové svetlá. Vo výbave La Prima je 600 obutá na 18-palcových diskoch z ľahkej zliatiny. A samozrejme nesmie chýbať nápis označenia tohto modelu. 600 tu, všade, kde sa len dá. Ak sa pozrieme do interiéru, tak treba povedať, že 600 odvezie pohodlne 5 pasažierov. Sedadlá sú zo syntetickej kože Ivory a vodičové disponuje aj masážnou funkciou. Predné sedadlá sú vyhrievané, a to až v 3 stupňoch. Seicento má 2 displeje, 7-farebný pred vodičom a infotainment má 10,25 Full HD displej a samozrejme so vstávanou navigáciou, USB konektivitou, ale aj bezdrôtovým Apple CarPlay alebo Android Autom. Ak sa pozrieme bližšie na bezpečnosť, tak elektrická 600 má 360-stupňovú ochranu, teda predné aj zadné parkovacie senzory a zadnú kameru s až 180-stupňovým pohľadom a s dynamickými čiarami. Tiež disponuje núdzovým brzdením s rozpoznávaním chodcov a cyklistov, systémom varovania pred čelnou zrážkou, monitoringom mŕtvého uhla a mnohými ďalšími asistentami. Vo výbave La Prima máte aj autonómnu jazdu 2. stupňa s adaptívnym tempomatom s funkciou Stop and Go. No a čo sa týka pohonu, ten zabezpečuje batéria s kapacitou 54 kWh. Na 80% kapacitu ju nabijete za 30 minút. Záruka na batériu je 8 rokov alebo 160 000 km a záruka na celé vozidlo je 5 rokov alebo 200 000 km. Mimochodom, určite poteší aj 11 kW palubná nabíjačka už v základnej výbave, vďaka ktorej bude trvať celkové nabitie približne 5 hodín. Len to zapojíte napríklad večer do zásuvky v garáži a ráno je Seicento pripravené na novú jazdu a dobrodružstvá. O elektrickom Fiate 600 sa dá rozprávať celé hodiny, ale lepšie bude, ak si ho vyskúšate priamo v Autobeki. Arrivederci!